chlapci, čo budeme dneska robiť? Jako, mohli by sme si zahrať na háňačku. Dobrý nápad. A kto bude naháňač? Ja by som rád. Tak teda daj nám aspoň 3 sekundy na utekanie. Dobre, dávam. 3, 2, 1, už uteká. Rýchlo, utekaj. Už vás skoro mám. Pridaj mi Ivan. Au, moje koleno, ja strašne boli koleno. Asi ho máme zlomené. Au. Au. Synku, čo si robil? Buchol som si kolena a potkol som sa. Teraz ma veľmi bolí. Au. Spravím vyšetrenie, čo s tým má. Má ho veľmi vážne zlomené. Budeme tam musieť dať sádru. Nie, to je horšie. Veľmi hrozné. Nebudem môcť hrať futbal, ani nič, ani behať. Iba doma sedieť, alebo maximálne chodiť. A to už chodiť s barvou. Aha, dobre. Takže aspoň budem môcť chodiť. Dobre, operácia sa podarila. Má tam tú sádru. A ešte nejakú barvu by sme mu mohli dať, takže aby mohol chodiť. Dobre, tak môže ísť teda domov. Dobre, dovidenia. Ahoj pán doktor. Dovidenia, ďakujeme.